Dobrý deň, volám sa Michal Rajs, založil som firmu Rajs Group, ktorá sa zaoberá hliníkovými okennými konštrukciami. Dnes v tomto krátkom videu by som vám chcel vysvetliť, na čo všetko si dať pozor pri cenovej ponuke. Keďže viem, ako robia cenové ponuky iné firmy, ako ich robíme my, tak by som vám chcel pozrieť na to, čo všetko má obsahovať táto cenová ponuka na okna. Pozor na to, aby ste mali navrhnuté správny systém, podsystém pre váš dom. Ďalej pozor na to, aby cenová ponuka obsahovala všetko príslušenstvo. Veľa firm to robí spôsobom, že tam dajú policu príslušenstva a potom keď majú podpísanú zmluvu, tak príde technika zameranie, tam vám povie, že vám chýba toto a vám to príde logické, lebo naozaj tam bude chýbať a myslia si, že to je správny postup, ale to nie je správny postup. Vy všetko by ste mali mať v cenovej ponuke. Oni majú väčšinou projektovú dokumentáciu, kde si vedia povedať, áno, treba tam toto. Áno, sú firmy, ktorí to nevedia a potom prídu na zameranie a zistia, že toto všetko tam ešte treba. A takýmto spôsobom to nemalo byť robené. Vy v tej cenovej ponuke by ste mali mať obsiahnuté 95% minimálne 95% všetkých vecí. Dajte si pozor na to, aby ste sa nechali zbytočne oklamať takýmito ľuďmi, ktorí nevedia robiť svoju prácu správne a dobre. Potom dajte si pozor na to, aby v tej cenovej ponuke ste mali naozaj všetko príslušenstvo. Dajte si pozor na to, aby ste mali správne zasklenie, či tam naozaj nemajú byť niekde kalené sklá, či tam nemajú niekde bezpečnostné sklá, či tam máte správne kovanie, či tam máte naozaj správne panty, či tam chcete mať viditeľné panty alebo skryté panty. Je tam vždy cenový rozdiel. Veľa firm to spraví na lacnejšiu verziu a potom vám povie, že ale však treba tam toto a toto. Ale oni vedia, že tam treba. A na schvál vás takto nechajú zaviesť. Ľudia, nechajte sa oklamať a rozmýšľajte a čítajte v tej cenových ponukách, či to je naozaj správne, či to máte dobré. A keď neviete, tak sa pýtajte. Pýtajte sa otázky. V tomto videu na konci vám spíšem, čo všetko sa treba pýtať pri tých cenových ponukách. Ja viem, že tým oklam všetci nerozumia a hľadajú odborníkov a podobne. Ja v tomto krátkom videu by som vás chcel upozorniť minimálne na nejaké veci, na ktoré si treba dať pozor, aby ste sa zbytočne nechali oklamať a zaviesť. A potom budete zbytočne sklamaní. Ak pán, čo vám ponúka okná, nevie odpovedať a povie vám, že sa spýta a podobne, verte tomu, že tá ponuka nebude dobre vypracovaná. A to sa premietne aj v realizácii. Môžu vám nasľubovať hory doly, ale pokiaľ nemáte dobre vypracovanú ponuku, tak vám všetko pripočítajú pri zameraní a to už býva podpísaná zmluva a uradená záloha. Nebojte sa pýtať a zisťovať informácie. Ešte jedna menšia rada ohľadom estetiky na záver. Prosím vás, ak vám dali odvodenie z čela, tak im povedzte, že sme v 21. storočí a chcete odvodenie zo spodu. Je to estetickejšie, v niektorých prípadoch je potrebné odvodenie z čela, ale stáva sa to málokedy. Z čela tie krytky odpadávajú a vyzerá to zle.